Drahí moji milí, ja som pred chvíľočkou plánoval ísť urobiť jednu očistu a ochranu pre jednu klientku na diaľku. A predtým, ako som sa k tomu púšťal, tak som si počúval nahrávku jednej knihy. V tej knihe boli hovorené určité zrozumiteľné a veľmi dôležité informácie k osobnému rozvoju a vývoju ducha a duše človeka ako takého, ktorý by mohol nachádzať určité uvedomenia v tom, čo počúva, v tom, čo zažíva a kam sa chce posúvať. No a teraz konkrétne o čo ide. Prišla mi taká myšlienka, že mnohí z vás už zažili takú situáciu, že niekto vám povedal, že je potrebné pre to, čo chcete dosiahnuť, niečo urobiť. Napríklad niekto povedal, potrebujete sa naučiť dýchať, alebo potrebujete vedieť sa naučiť afirmovať, alebo potrebujete ísť do ticha, byť v tichu, alebo do meditácie a tak ďalej a tak ďalej. Niektorí z vás to robia, alebo to urobili, niektorí z vás iba niektoré z týchto a niektorí z vás k tomu, čo im je povedané, aby to urobili, tak to nechávajú zatiaľ odložené na neskôr, že to urobia inokedy. Jeden rozdiel medzi tým, čo je nám hovorené, a je to odskúšané tým človekom, ktorý nám to hovorí a odozdáva nám túto informáciu, je v tom, že ten dotyčný človek už uvedomenie zažil. Chápe a vie, prečo dotyčný nástroj je potrebné používať. Napríklad, prečo je potrebné ísť do ticha, alebo prečo je potrebné ísť do meditácie, alebo prečo je potrebné sa modliť, alebo napríklad, prečo sú dôležité modlitby, ktoré majú určitú melodickosť, určitý zvuk, vibráciu, ktorá je pre vás veľmi dôležitá, ktorá vás do niečoho naladzuje. Nazvime to do nejakého portálu, ktorý je ten váš a zladzuje sa s tou melódiou, s tou frekvenciou a otvára vám možnosti dostať sa a dopracovať sa do toho bodu, ktorý si vy želáte, že v ňom chcete byť. Zároveň, pokým iba počúvame tú informáciu a iba pokým používame tú informáciu, napríklad, že ideme do tej meditácie, alebo ideme do toho ticha, alebo afirmujeme a podobne, dajte si tam čokoľvek iné, to sú len príklady, a dajme tomu sa nám darí dosahovať to, čo chceme dosahovať tými danými nástrojmi, ale vo väčšine, čo počúvam ľudí, tak v podstate snažia sa, robia, idú si za tým, a tie výsledky, dajme tomu, v tej realite nie sú také, ako by chceli, aby boli. No a to je ten bod toho nášho uvedomenia. Jedna vec je skúsenosť, informácia, to znamená, že niečo sme sa dozvedeli, niečo vieme, že to máme urobiť, že to máme robiť, že tomu máme venovať pozornosť. Druhá vec je, že či to robíme. Ale tá najdôležitejšia je, či v tom máme seba vlastné uvedomenie. To je niečo podobné, ako keď čítate knihu o tom, ako byť úspešný, ako byť bohatý, ako byť osvietený, čokoľvek, čo vás v tomto smere napadne, je to len informácia bez seba vlastného uvedomenia. No a mňa tlačilo a posúvalo ma to k tomu, aby som urobil nahrávku s touto myšlienkou. Čiže klaďte si otázky sami sebe. Kto ste, prečo tu ste, prečo tá informácia ku vám prišla a z akého dôvodu a titulu je pre vás dôležitá a ako je použiteľná. To znamená, že potrebujete poznať ešte hlbšie informácie. To znamená, že dostal som informáciu, že mám ísť meditovať a hĺbšia informácia znamená, že v akej frekvencii má byť tá meditácia. Akým spôsobom tú meditáciu mám urobiť. A potom ešte hlbšia informácia by bola, tá frekvencia má ma s niečím zladiť, alebo má vo mne niečo prebudiť, alebo je to určitý portál, alebo určitá energia, ktorá má niekam posunúť. A mohli by sme ísť takto hlbšie a hlbšie. To znamená, že potrebujeme my pochopiť na určitej úrovni nášho uvedomenia, prečo tá informácia k nám prišla, prečo ju máme používať, aby nám to dávalo väčší zmysel a význam
a aby nám to dávalo väčší dôvod venovať pozornosť a uskutočniť kroky, ktoré nám niekto povedal, že ich máme pre svoje vylepšenie, polepšenie, pre lepšiu vibráciu, lepší život, lepšie zdravie, lepšiu hojnosť do nášho života uskutočniť. Toľko to som vám chcel na dnes, na sobotu odozdať a povedať, čo mi prichádzalo. Verím, že to bolo zrozumiteľné, verím, že vám to pomôže tak, ako to potrebujete momentálne tu a teraz. A želám vám krásny a príjemný víkend a teším sa na vás buď takto cez sociálne siete, ako je Facebook a podobne, alebo osobne u nás v Centre Liečivá cesta. Ak chcete o nás vedieť viac, dozvedieť sa viac, v popisku, v texte tohto videa budú aj kontakty na nás, na naše webové stránky a podobne. Držte sa mi krásne, krásny deň a všetko dobré. Majte sa mi krásne.